Stále sa doma obávate hrdzavých dverí alebo uvoľnených zábradlí? Kúpa multifunkčnej zváracej pištole z nehrdzavejúcej ocele, ktorú vyvinuli inžinieri z kalifornskej továrne na laserové zváranie, nestojí za cenu šálky kávy. Toto zariadenie kombinuje odstraňovanie hrdze, zváranie a rezanie v jednom nástroji. Stačí ho zapojiť do zásuvky. Začať je jednoduché ako písať perom, cena je len 39 €, dve kusy len 7 €, ak sa do 10 rokov pokazí, vymeníme vám ho zadarmo, žiadne iskry ani dym, presné zváranie do 50 cm, silné, čisté a nevyžaduje leštenie, odolné a vhodné na opravu. Káble, potrubia, nádrže a automobilové diely. Pracuje so zlatom, striebrom, meďou a hliníkom, vodeodolné, prachotesné a neprehrieva sa ani po hodinách práce. Dá sa zvárať doma, jednoducho a bezpečne.